Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a ja som Dart Matus a dneska som si založil server a so mnou je tu Filipko. Čau. Tuto Matušik. A pripojí sa ešte jeden hráč, Doktor Kupko, ale už asi môžeme začať. Tak ja idem ťažiť drevo. Filipko, poď tiež. Matušik, my ti hodíme krumpač, budeš ťažiť kameň. No toto chvíľku. Tak poďme na to. No. Sekeru. Ja si vykrafting mám ja. Tu máš ten crafting table, hej? Si ho tam vykraftíte. Ja naťažím drevo, Matušek, ty poď ťažiť kameň. Dobre? Matušik, lebo nad tebou je blok, teraz môžeš. Hej, keby ste sa pýtali, tento server je na 1.16.5, lebo je nás tu veľa, tak aby fungoval. Ja idem zabiť ovečku a tu je kameň. Filipko, poď sem. Mám železo. Hej, ja teraz si vykraftujem. Vykraftuješ? Dobre, vykraftíš, ne? Dobre, tak ja idem urobiť ďalší crafting, hej, pre nás. Tak, poďte sem do caveky, tuto. No. Môžem si toto kameňovú, lebo tu kameň. Ako to, mám ti vykraftiť krumpáč? Tak ja ti hodím tú drevenú, dobre? Tu máš drevenú sekeru. Ale čo? Ja si robím. Dobre. Ja už budem mať 3 železa pre nás. Potom ale budeme musieť chodiť ťažiť. Ja mám 16 kameňov. Dobre, tak ťaž ešte ďalej, dobre? Ja si idem urobiť sekeru teraz. A doktor Kukov sa napojil. Konečne. Čože? Tak si vykrafti ďalšiu, alebo tak niečo. Asi nechce. Nechce. Nazdar, oči. No, nazdar. Tento sa tu musel napojiť teda. Tak poď, poď. Filipko, poď po ňom. Útočí po nás. Tak, tuto. Prvý typek. Easy. Filipko, už som ho zabil. Naťažíš drevo do domu? Dobre, toto asi už bude stačiť, ne? Ja by som sa už vydal cestovať. Nie, chlapci, ešte nie. Ja ťažím dosky, aj keď by trebalo. Dosky sú lepšie. Dobre, Matušik, kde si? Čau. Dobre ťažíš, to bude stačiť už. Dobre? Tak poď, ideme. Poď, ideme, Matušik, poď. Taďal. A ťažíme aj semienka. Matušik, poď, tu som. Poď za mnou. Kam sa to pozeráš? Dobre, tak poď sem, Filipko, poďte sem. Všetci, kromne doktora Kupka, ten tu nemá čo robiť. Poďte sem. Pozor, poď, ideme. Poď, ideme. Poď, Filipko, ideme. Chcem s vami. Ne, nechoď. My máme poradu, vojak. Ja chcem mať tiež poradu. Bež preč. Nerozumieš? Tak poď, ideme. Počúvajte, poďte sem, poďte za mnou rýchlo.
Pojď, Matušik, pojď, jdeme. Sem. Matuško, neotáčaj sa. Hej, bež preč, doktor Kupko. Ale my máme poradu našeho vojska, ty do našeho... Si sa ešte nepridal. Dobre, pridáva sa. Ale máš... Už ho nechajte. Nepočúvajte, my ako vojsko ideme všade. Hej, počúvajte. Hej, chceš zabiť? No, takže počúvajte, Filipko a všetci. Ja som váš král, hej, keby niečo. A pôjdeme všade spolu. A pôjdeme sa teraz, poďte za mnou a postavíme si hrad. Taký, nemusí to byť úplne hrad, ale bejsku. Nemá chlapci někdo jedno? Nie, nikto. Ja mám iba rotten flashe, tak tu máš. Poď. Filipko, poď, ideme. Ťažte semienka, aby tam z toho vypadli. Ja ťažím drevo. Dobre, to už nepotrebujeme, tak poď. Matušek, ideme. Hej, doktor Kupko, kde si? Poď sem, Matušik. Vidíš ma? Kde je Matušik, já chcem se strašit. Filipko, poď, ideme. Čo Matušik? Poď za mnou. Otoď sa Matušik. Hej, vy nejdete za mnou? Filipko, poď, ideme. To ešte uvidíme. Chlapci, poďte. Ideme. Dobre, tak poď, ideme, ale... Počkej Matuške. Hej, všetci sú. Vidím prasa, idem ho zabiť. Keď vidíte nejaké jedlo, tak ho zabíte hneď, aby sme mali. Kde ste všetci? A kde ste? Ste sa stratili. Tu ste. Ja som sa... Choďte so mnou, poďte so mnou, tuto som. Vidíte ma? Tak No jasné, ešte raz ma ideš a dostaneš. A to bol zombie. Poďte. Teraz ešte po ňom neutočte, ale keď bude utočiť, tak vám poviem. Tak poďte. Matuško tam. Super. Ideme, poď. Som si... Ideme. Ideme všetci spolu, čakáme na všetkých. Filipko, poď taďal, tu som. Tuto. Tam sú krávy, ideme ku krávam. Tam. Filipko, poď cez vodu, Matušik, cez vodu. Dobre, ja idem po krávy. Ťažíme jedlo pre všetkých. A potom ho dáme vypiecť. Dobre, tu sú krávy, zabil som jednu. Druhú. Tretiu. Tak. Dobre, mám jedlo. Tuto idem vykraftiť pec, dobre? Chlapci, čo keby sme si tu urobili bejsu? Baďo, by vám to? Tak, Matušik, počuješ ma? Matuško? Dávam do PC, hej? Chlapci, dávam do PC jedlo. Ešte prasa. Matúšik, tu máš jedno jedlo. Ja som našiel mini prasa. Dobre. Dobre, tak poď dolu. My ideme teraz to. Ja idem teraz robiť našu bejsku. Kvečkom. A kam ste išli? My sme tu dole. No tam na tom ostrove, kde sme boli. Chlapci, tuto pamätáte, jak sme sa dohodli, že do štverca postavíme našu bejsu? Tu máte meso. Kde ich mám hodiť? Do PC daj. Tak, chlapci. Kto je tu? Počkaj, chlapci. Každý dostane teraz jedno meso. Ešte mám tu jedno. Matúš. Dobre, ale to si máš nechať. Zober si toto. Dar Matúši. No, tu máš. Na čo ti chcem ukázať? Pozeraj. Predo mňa. Pozerám, vidím tú vlnu. Tu máš jedlo. Pozeraj. Dobre, to sa hodí. No ako nemusíš jesť. Tu máš steak, chceš? Chce postiel. Hej, tu máš tvoju posteľ zelenú.
Tak, poďte, ideme spať, lebo už je noc. Čo? Poďte, teraz ideme spať. Všetci. Filipko, Matúšik, poďte spať. A ty si mi nedal postel. Ja som im dal, ja som im postavil. Poďte všetci spať, ne? Poď spať, Filipko. Hej, chlapci. Filipko, poď spať. Pravým musíš. Pravým. No, a poďte spať všetci. A tuto bude naša bejsa, potom sa vydáme na výpravu, aby sme naťažili uhly a tak. Dobre, postele si tu zničme teraz. Ja idem, chlapci, ja idem vykraftiť rebríky, dobre? No, My sa už nič chceli kropať. hej. Dobre, tak ja ti dám nový, tu máš nový. Chlapci, ja mám 6 kože, takže ja si urobím príľbu z kože. Dobre, počkajte, tak teraz ideme všetci ťažiť. Poďte tento čtverec. Matúšik, zničím tú posteľ, hej? Ideme na výpravu. A bež pre uhlia, pre železa, pre všetkých. Idem na oceán. Dobre, keby si niečo našiel, tak povedz, lebo ťažíme pre všetkých, jak sme sa dohodli, dobre? Ja teraz idem stavať našu bejsu, to je za... Filipko, chceš ísť so mnou? No ja viem, to je v pohode. Pozor, tak poďte všetci ťažiť, ja mám 3 rebríky teraz. Tak sem dám rebrík. Ty si postavil schody? Dobre, majte sa. Čau. Tak, Filipko, videl si, tu máme tie schody. Filipko. No tak poď hore, vystavaj sa. Vyskočíš a položíš blok. Teraz sa mi nechcú robiť tyčky, tak si ich nájdem Dobre, normálne. idem ja. Chlapci, idem robiť rebríky, dobre? Chce sa niekto rozlúčiť? Kam ideš? Veď sa vrátiš určite. Kde si? Tak sa potom vráť, ale dobre, Filipko. Dobrý prístav si postavil, Kupko. Dobre. Kupko, dobrý prístav. Ja idem zatiaľ nám urobiť bejsu. Dobre? Dobre, ale potom zabij kravy a potom sa vráť, dobre, aby si sa nestratil. My s Matúšikom zatiaľ budeme stavať bejsku, že aj Matúšik? Matúšik, poď ty ťaž, ale ja ti poviem pokedy. Toto kamene ťaž, tieto. Ja viem ťažiť aj hlínu, aj tak, dobre? Tak to je iné. Lebo ja mám 17 rebríkov, chlapci. Rebrík? Veď vyskoč normálne hore. No, počkaj Matúšik, teraz vyťaž tento kameň, tieto 4. Tuto, tam kde klikám. Ja vyťažím ten zbytok, dobre? Teda ľudia, môžete vidieť, sme dobrá skupinka. My sme sa už predtým dohodli, že ja budem král, keď to bol nápad náš. Ale ako král to sa ani moc nepočíta, lebo my spolupracujeme. No, vidíte, jak sme sa rozhodli. Jeden išiel pre meso, ďalší na výpravu a my dvaja tu robíme bejsu s Matúšikom. Žej, Matúšik! No a teraz to iba doťažíme. Tie kamene, iba tieto, to bude stačiť. Dobre, vrácam sa z prvej výpravy. Dobre, tak máme stak a... Čakaj ma umola, prosím ťa. Počkaj, my nemôžeme teraz. Ti chcem niečo ukázať. Si niečo našiel? Počkaj. Pozor. Tak, tuto. Poď Matúšik hore rebríkom, drž, jak keby si skákal. No, Čau, Matúš, čau. kde si, Tu idem. Filipko? Ja som na vyzvaňčom ostrove.
Dobre, tak sa potom vráť. Takže, Počkaj. Matúš, No, poď sem. ja som niečo uvidel. Dobre, takže mám pre teba vylepšenie. Ne. Dobre, tak mi ho hoď, ja potrebujem niekam ísť. No počkaj, teraz mi ho hoď. No tak dobre, tak idem. Nie som jediný, čo to vidí. Čo, ten portál, ten už som to zničil, vybral. Aha, nezničil si zlatý blok, ale ten zničíme potom. Ale mám veci z čestky. Dobre, tak mi ich dáš? Dobre, to som chcel. Dobre, tak poď dopluj. Dobre. Tak poď. Mám pre teba vylepšenie. Dobre, lopatu. Díky moc, to sa bude hodiť. Na ťaženie. Toto je ďalšia vec, počkaj. S mendingom. Mám pre teba Filipko, nestratil si sa? toto a ešte zapalovač. Zapalovač, dobre. Hej. A 4 rakety, ale tie asi nechcem dať. Tie si môžeš nechať. Dobre, idem na ďalšiu. Dobre. Chceš dať so mnou? Mám ísť za tebou? Kde si? Na koniku stroma, poď. Už idem na ostrov. Na ten vedľa nás? Na ten ostrov vedľa nás? Hej, Dobre. ja nevidím, kde si. Počkajte. Matúšik, ty zostaň pri bejske. Nie, Filipko, vrať sa, aby si sa nestratil. No, veď u tej bejsky, pamätáš? Matúško, kam ideš? Dobre, tak sa vráť. My sme u bejsky, tu si, dobre, čau. Chlapci, ja som našiel, tak mi hoďte jedla, ja ti za to dám stejky. Ten steak ťa nabere veľa. Hoď mi tam tie jedla, ja ich dám vypiec, dobre? Hej, daj mi. Díky. A ja som videl... No. Dobre, počkajte, musíte hovoriť jeden, nemôžete takto sa prekrikovať. Dobre, Matúšik, pôjdeš so mnou zabíjať krávy? Pôjdeme, ja mám meč. Dobre, počkaj, Filipko, poďme si teraz všetci preniesť tieto veci, si prenesieme dolu, dobre? Lebo tam máme našu bejsu. Kde to lúta? Hej, ale poď po rebríku, aby si nezomrel. Po rebríku. Tak. Sem dáme všetky tie veci. Ja si potrebujem naťažiť drevo, aby som si mohol urobiť potom meč. Tak, teraz... Počkaj. Počkaj. Tuto je. No. Hej, máš si počať. Počkaj, Matúšik. Ja si jem vykraftiť teraz meč. Ja už mám dve, aby som... Tak jeden daj tomu Matúškovi. Ja mu vykraftím. Dobre. Tak ja sem, dáme sem postele, ne? To už by sme mohli. Ja tu urobím spálňu, poďte mi pomôcť. Poď. Matúšik, poď mi pomôcť urobiť spálňu. Ťaž proste kamene, ti poviem dokedy, hej? Tak, ešte sem, takto. Už takto ťažíme kamene. No. Si vyťažil zlý kameň. Tieto iba hore. Kde mám? Ja vlastne ten som niekomu dal. Tak čo, Kupko, doktor Kupko, jak ide výprava? Komu? Urob Matúškovi, ja už mám meč. Dobre, Filipko. Tak, tuto takto je spálňa a sem dáme všetky postele.
Zober si ho. Ešte raz mu ho hoď. A Matušik, ty si ho zober. Daj Ečko, tam ho uvidíš. Chlapci, Filipko, sem dáme všetky postele. Chlapci, vy zostaňte tu, dobre? Zostanete tu? Matuško, ja viem, Matuško, posun sa tam dozadu k postelám a tam máš meč. Už... Počkajte, chlapci, zostaňte tu, ja pôjdem na výpravu, ale vy tu musíte strážiť našu bejsku, je vám to jasné? Chlapci, do čestky som dal vzácné veci, tak tie tam nechajte, dobre? Tak a Kupko išiel na výpravu, ja idem teraz tiež na výpravu a už je tu. Tak poďte, ja idem hore, vy tu zostaňte, dobre? Ja viem, vy tam zostaňte, ja to zvládnem. Dobre, tak ja idem spať, poďte všetci spať. Jo. Všetci, aby sme mohli vyrobiť torčky, tak ja pojem na výpravu, ale vy tu musíte zostať. Poďte všetci spať. Tak poďte, teraz ja idem na výpravu, dobre chlapci? Hlavne sa nestraťte. Musíme byť pospolu. Dobre, ja som tam teraz tiež, ale ja som na inom. Ja idem zabiť túto kravy. Ja tu vidím chobotnicu. No tak tu nezabíjaj, tá nám je teraz k ničomu. Tak. Teraz som zabil krávu a idem sa pozrieť, či tu není uhlie. O to by sme teraz potrebovali. Zombík, pomoc. Idú po mne. Ja ťa nevidím na ostrove. No lebo ja som na inom. Zabíjam krávy. Dobre, zombík už horí. Dobre, už idú. Zabíjam ich. Už sú mŕtvi. Všetci. Čo? Že už sú mŕtvi. Teraz zabijem ešte krávu. Creeper, ne! Ne, on vybuchol, dobre, nevadí. Tak, chlapci, ja naťažím ešte drevo. O to budeme teraz potrebovať. Tak, na podpálenie. Tak, Filipko, teraz poďme všetci do bejsky. Ale zatiaľ máme docela dobrú bejsku. Ja by som povedal, že to není až také zlé. Tak, poďme všetci do bejsky, aj doktor Kupko. Počkaj, kámo, ešte ja som. Neviem. Tam, kde si ty ešte nebol. Dobre, tak sa vráť. Tak, ideme vypiec jedlo. Ja urobím pár tyček, aby sme mohli podpáliť. Dobre. Veľký Matuško. No, Matuško. no, Či... Ja ti hodím mesko. dobre. Hej, teraz práve. Takže ľudia, toto bude všetko a čau.